V dnešnom videu si ukážeme, ako osadiť rezervačný formulár od služby Bookio do ShopTetu. Možností je niekoľko. Toto je služba Bookio, ktorá umožňuje správu rezervácií. V prípade ShopTetov je to asi najzaujímavejšie pre ľudí, ktorí majú trebárs kamennú predajnú a poskytujú tam ešte ďalšie služby. Čiže trebárs napríklad predajňa chovateľských potrieb a poskytuje služby ako strihanie a kúpanie psov. Následný formulár na ShopTete môže vyzerať takto. Bude to preklik, alebo toto, celý tento formulár bude osadený priamo do stránky, čo bude vidieť ďalej vo videu. Naším cieľom je mať takýto nejaký formulár. Toto je ukážkový formulár trebárs na kamennú predajňu s chovateľskými potrebami a pet salónom. Čiže zákazník má možnosť vybrať si kúpanie psa a má službu malý pes, vybere si dátum a čas. Automaticky mu príde rezervácia termínu. Rezerváciu termínu je systém pripomenúť e-mailom alebo SMS správ. Potom tu je možnosť strihania, znova malý, veľký, stredný pes. Dá sa nastaviť poradie, čiže priorita, čiže malý, stredný, veľký. Takže ukážeme si, ako dopíšeme tu na veľkého psa a spravíme ešte jednu novú kategóriu a v poslednom kroku si ukážeme, ako dostať tento formulár priamo do ShopTetu. Čiže tu máme kategórie. To sú kategórie služieb, máme kúpanie, strihanie a potom máme služby. Takže ideme dopísať veľkého psa pre každú službu. Takže veľký pes. Trvanie služby, daná služba, kúpanie. Trvanie v minútach dáme 60 minút. Čas na prípravu pred službou 10, čas na upratovanie po službe 15 minút a cenu dajme tomu 60 €. Kapacita 1, jeden pracovník u vás to môže obsluhovať, keby ste ich mali viac, môžete dať 2-3 pracovníkov, tu vyberete konkrétnych pracovníkov, ktorí tú službu robia a ak chcete ešte nastaviť prioritu, aby sa to ako tretie v poradí zobrazovalo, dáte toto. Dobre, a teraz ideme nastaviť znova veľkého psa a pre tú druhú službu. Čiže strihanie, trvanie v minútach dáme 70 minút, 10 pred, 15 po službe. Poznámka je tam možná zadať, treba, že psík má prísť umytý. Cenu dáme 65 €, kapacita 1 pracovník. A prioritu znova dáme 3. To je to poradie. Plus sú tu ďalšie možnosti, čo sa dajú vypísať. Takže takto nám vyzerá teraz formulár. A pribudol nám tu veľký pes. Veľký pes, malý pes, stredný pes. Malý pes, stredný pes, veľký pes. Tu vidíte, že tá priorita nie je nastavená správne pre veľkého psa. Skontrolujeme to. Priorita je 3, ale tieto prvé nemajú prioritu nastavenú. Čiže malý pes bude priorita 1. A toto je stredný pes, ten bude mať prioritu 2. Podľa toho by sa nám to malo zoradiť. Čiže kúpanie, malý pes, stredný pes, veľký pes, malý, stredný, veľký. Dobre, dáme ďalšiu, tu na kategóriu, nazveme ju kompletná kúra. Necháme ju ako tretiu v poradí. To tam netreba dávať. Dajú sa potom vybrať ešte pod kategórie a tu nahodíme služby kurzy, čiže služby v našom prípade, ktoré ponúkame pre kompletnú kúru. No, tak si nám to opravilo. Dobre, teraz ideme nahodiť službu pre kompletnú kúru. Názov služby malý pes
kompletná údržba. Trvanie v minútach 60 minút, príprava 10 pred službou, upratanie 10, cena dáme 60 €, kapacita 1, pracovník 1, priorita 1. Dobre, ideme ďalšiu, veľkého psa pridáme, stredného. Kompletná kúra, trvanie v minútach 70 €, 10 pred, 15 po, cena 75 €, kapacita 1 pracovník, priorita 2. A dáme veľkého psa. A údržbu dáme 20, cenu dáme 90 €, kapacita 1 pracovník. Dobre, takže teraz nám tam pribudla ďalšia služba, kompletná kúra a zákazník má možnosť vybrať si. A vybere si dátum, čas. Vždy je možné nastaviť čas, koľko trvá služba, koľko potrebujete na upratanie služby a koľko minút potrebujete predtým, než sa začne daná služba robiť. Dá sa robiť so systémom rôznych pracovníkov. Každý môže robiť len niektoré vybrané služby alebo prípadne všetky a podľa toho systém pustí. Je možné nastaviť aj prevádzkový čas, kedy máte otvorenú prevádzku odkedy do kedy. No a potom, čo vás zaujíma na strane ShopTetu, je ako dostať ten formulár do ShopTetu. Čiže toto je nastavenie toho formulára, toto je ten link, podľa ktorého si to môžete zobraziť. To je link toho rezervačného formulára. Dá sa meniť farebnosť, dajú sa tam pridať niektoré texty vlastné. Tu je náhľad toho, no a potom je tu sekcia vloženie do webu toho formuláru. A dáme takú testovaciu stránku, kde chceme spraviť ten formulár. A ukážeme si viacero spôsobov. Čiže nazveme online rezervácia. Dobre, pardon. Stránka je prázdna. Ten bočný sidebar vypnem, nech to neruší. Už je vypnutý. Dobre. Takže chceme to vložiť do stránky. Takže jedna možnosť je ako iframe. Kopírujeme tento kód a vložíme ho do stránky. Dáme uložiť, zobraziť a online formulár sa zobrazuje takto ako taký iframe v stránke, čiže vyberať službu, rezervovať. To je jedna z možností. Toto, že sa tu zobrazuje, to je nastavením šablóny, to sa dá vypnúť, môžeme to prepnúť na inú šablónu. Dáme šablónu Classic. Takže tu je ten stĺpec zo šablóny. A ďalšia možnosť, ako ten formulár zobraziť, je spraviť si tlačítko. Dobre, upravíme túto stránku a vložíme do nej tlačítko. Čiže zmažeme tento formulár a spravíme to takto teraz. No a tu vložíme tlačítko, ktoré sme si stiahli a vyrobili pred chvíľkou. Vložíme tlačítko. Máme tlačítko, môžeme to celé na stred vycentrovať. Z Bookia si skopírujeme ten odkaz pre rezerváciu služby, to je tento. Prelinkujeme a dáme otvoriť v novom okne. Zobrazíme.
Takto vyzerá stránka a online rezervácia vyskočí v novom okne. Čiže zákazník bude mať otvorený váš e-shop a rezervácia vyskočí v novom okne. Prejdeme si teraz ďalšie spôsoby možnosti vloženia rezervačného formulára. Tu si dá priamo vyskladať odkaz, ako by mal vyzerať. Aj rezervačné tlačítko sa dá robiť priamo cez Bookio. Rezervačný formulár je možné vložiť aj do profilu na Google firmách. To potom vyzerá takto, že si tu na človek zarezervuje rovno termín a podobne sa to dá spraviť aj do Instagramu. Potom je ešte možnosť zložiť to ako preklik do webu. Pomocou tohto. A rezervačné tlačítko, ktoré vyzerá takto a dá sa vložiť do webu. Tlačítko je možné vložiť aj tu do kódu stránky. A rezervácia bude potom tu na takto odkaz. Osobne si myslím, že najlepšou formou je to dať trebárs odkaz na rezerváciu takto do horného menu. Čiže máme menu. Tam chceme pridať stránku, dáme pridať, že online rezervácia, stránka, online rezervácia. Takže tu nahore nám pribudlo online rezervácia a linkuje sa to z tohto na túto stránku, kde je toto tlačítko. Vyskočí rezervačný formulár, túto mi pôsobí na mňa rušivo, ale dá sa to dať sem, dá sa to dať z boku. Alebo prípadne takto do petičky dá to tlačítko. Na to Bookio. Vložili sme ten kód s tlačítkom. Prvky potrebujeme vložiť Bookio teraz do petičky. Z hora nám to zmizlo a pribudla online rezervácia do petičky. S tým, že ten text sa dá zmeniť.